A či si mi tu pištík môj, tu? No, kde by som mal byť? Že len rekrúči, nie si dole v dedine, tam ti je teraz veľká sláva. Hej, a zasik vyletí volačo do ľuftu? Horký, že do ľuftu. Slovenská televízia príde do krčmy, zábavný program natáčať. Aj Kubiš bude spievať vraj po japonsky. Jaj, zasik budú mať chlapi v krčme, do koho valaške hádzať. Ozaj, a čože ti pozerávaš v televízii, pištík môj, erotiku? Ale tie, Neapol ukazujú. Vraj sa tak vraví, že vidieť Neapol a zomrieť. A ti krepí ľudia tam aj tak furt chodia. Joj, ale to by ti bola riadna sranda, keby sa tak u nás vravelo, že vidieť premiéra a zomrieť. To by ti bolo pohrebov každý prvý štvrtok mesiac. A čo ti máš zasi takéto reči tunáka? Čo ťa, zubná karta rozbolela, alebo čo? Už ale vedia, len tak srandujem, no neondej sa hneď, no. No ale tak kôda, čo keď dolu v krčme povieš, hneď ti chlapi predlžia valaškovú čelo do nekonečna. Veď vieš, ako sa dolu v Indii vraví. Neser tigra, keď má mladie. Joj, pištík môj, poviem ti, máš ti riadny prehľad o svete, ako ten televízor pozeráš. A ešte keď nám ten tretí kanál zapoja, no to bude úroveň. To ťa stade to ani ovce podojiť nedostane. No a že to sledujem, veď zasik voľby prídu. Musíme ho zvoliť. Hádam, nebudeme vyzerať pred týma Čechma ako krepy. No to už veru teraz nie, to už sa nedá. Je škoda, že sa teraz tak oteplilo naraz, vieš. Predseda zasik bude chcieť, aby sme ovce vonká vyháňali. A sakramensky sa ti im darilo tejto zimy. Ani jedna nezamrzla koťuha. No, nezamrzla. A možno aj preto nezamrzla, že nám Salaš dva razy vyhorel. Aj, pištík môj, vravel som ti, aj, skončila nám sranda, predseda sem zase v mieri. Ej, veru, pravdu vravíš. Á, dobrýho, zdravia, predseda, čože nám nesiete? No, ja vám dám, že čo vám nesiem, ja vám donesiem, ku a chapi. Mozaj, nesete, čo ste mi to tam zase v kultúrnom dome poobili, čo? V kultúrnom dome sa dačo porobilo, a čo takýho predseda? No len sa neobte z postiku a dobe viete, čo sa porobilo. Popol ste nasypali do vojebnej úniku a... Vám načisto šibe, abo čo? Popol sypať do úniku a... Premier príde, únu otvorí, hlasy bude chcieť prelátať, či sa všetky, čo som mu tam hodil, kula, a nájde tam popol. Nuž, a čo sa bojíte? Veď to nebude jeho vlastní. Predseda, pece sme čistili a dade sme to myseli kydnúť, no čas prišli. Veru, že dobre vravíš. Súvisli, až mi je to divno. To je už teraz aj tak jedno, kula. Chyto sa obiekajte a hýbajte dolu do dediny, prišli tam natáčať zábavný program, kula. A nemám ľudových rozprávačov, tak pôjdete vy a hotovo. No dočkajte, predseda, akých ľudových rozprávačov? Veď my nič nevieme, ani napísať mu nemáme nič. A čo, trepete, že neviete, kula? Ančo, my už dva roky oblbujete rečami. Normálne tam budete trepať 2-3. Minule som to videl na Silvestra, kula. Keď nebudete vedieť, čo rozprávať, dáte si dolu gate, aj druhé gate, a to bude rehot, aj ten, čo tam bol, si dal dolu gate. Len trenivky mám na sebe. A vy si aj trenivky môžete dať dolu, tak čo? Už veď hej, a potom sa chrbtáma do kamery obrátime, a to bude pravdivý obraz slovenskej televízii. A čo, trepete, kuláky obraz? To nebude žiadne dramatické umenie, kula. To bude pre ľudí, pre voličov, rozumiete? Aj Konárik príde, aj Hlbokamzík príde, či ako sa volá. A spievať bude, Hlbokamzík, spievať bude. Aj Senzus bude, tak čo sa bojte, kula? Aj tak to bude na priebek, tak čo? Čo vraví? Uraža nás? A nie, pištík, predseda len vraví, že to bude priebek, no. My budeme akože len papule otvárať a druhí budú za nás vraveť. Ako v parlamente. Počúvaj, ty si dneska voláky veselý, kula. Čak ste boli zasa večer včera dochriapaný, čo? Ale hýbajte, predseda, ani celý súd sme nestihli, nie? A keď tam pôjdeme, aj nám naliejete, voľačo?
Benzínku a aby ste chytejšie chodí. Však to bude zábavný program. Nie, že mi z toho zasa spavíte poslednú večerúku a... Bavím vám, chlapi, dajte si zaležať. Aj premiér príde, nemá dobu náladu teraz. Nemá, hojí je, zabaviť sa nemá s kým, vypiť si nemá s kým. To je pravda, keď trošku odvolali. Aj... O politike ani slovo, kua. Ani slovo. Dvojzmyselný humor môže byť, všetko môže byť, však máme demokraciu, kua, ale keď budem počuť, že tepete o politike, tak vás pobijem, chlapi. To už hej, to je demokracia jak hovado. To tiež tak dole vindí, bravia. No dobre, dobre. Nečnite, kua, to si nájdete na večer a chyto hýbajte. Veme vám i s tým chlebom privítať. Ani chleba nemáme, kua. Asi mu dáme iba sol. Jaj, tak to potom nahajte na mňa. Taký darčok prichystám, že všetci budú len na to spomínať. A konkrétne čo, čo? Taký som zvedavý, že som ani kula nepovedal. No, všimli sme si predseda. Ale ako túto pištíka poznám, večer budete len toto jedno hovoriť. No čak píšti. No a čo? Veď čo by to bola za sláva, keby nič do ľuftu nevyletelo? A nakoniec aspoň dáky krepáni tým sprostostiam o atentáte uveria.